Do vydarenej rodinky kuchynských robotov od firmy Bosch pribudol ďalší súrodenec. Volá sa MUM48CR2 a vraj rodine rozhodne hanbu robiť nebude. Prvá časť jeho balenia patrí jednému z komponentov otočného krájacieho kotúča. Ďalej tu máme mixovaciu nádobu s mierkou, miska pre mlynček na mäso a k nej aj pomôcka pre zatláčanie mäsa do mlynčeka. Pre milovníkov odšťavovania pripravil výrobca kôš so sitkom, lisovací kužeľ a vylievaciu misku. Praktickou pomôckou je stojan na rotačné nože a šľahacie metličky. Prichádza aj samotný mlynček na mäso. V balení nájdete samozrejme aj druhú časť pre otočný krájací kotúč a tou je jeho veko s otvorom na plnenie. Ďalšie viečko s otvorom je priehľadné a patrí väčšej nádobe s nožom na sekanie. No a je to tu, kompletné ústrojenstvo spotrebiča, teda celý robot aj s nerezovou miešacou misou. A aby sme nezabudli, pribalené je aj interaktívne DVD s receptami. V nerezovej miešacej mise sa však skrýva ešte samozrejme ďalšie príslušenstvo v podobe viacerých miešacích metličiek. Snaha firmy Bosch zmenšiť kuchynského robota prešla priam do geniálneho nápadu s pohyblivým ramenom. A tak skoro s flexibilitou priemyselného robota v automobilke môžete pripojiť veľký počet rôznych zariadení bez potreby zabrať väčšie miesto na kuchynskej linke. Nastavme teda rameno do prvej polohy a pripravme robota na krájanie, strúhanie či sekanie. Všetko, čo ste sa naučili v detstve pri hraní s Legom, krásne využijete, pretože jednotlivé časti do seba zapadajú naozaj jednoducho. Hra tu však nekončí. Samotné strúhanie či krájanie je tiež detsky jednoduché a čisté, pretože uzatvorená nádoba ženie spracovanú surovinu priamo do misky. Ak pri tomto hraní dostanete chuť na mliečny šejk, jednoducho len prenastavíte rameno do ďalšej polohy a osadíte mixér. Jednoduchosť, akou meníte zariadenia, priam láka k častejšiemu používaniu a tak bez problémov môže k vašim raňajkám pribudnúť aj nejaký ten zdravý ovocný nápoj. Hra pokračuje, aj keď dostanete chuť na hamburger či iné mleté mäso. Zase len jednoducho pretočíte rameno a nasadíte kovový mlynček na mäso. A pre najväčšie možné pohodlie výrobca pridal aj plastový odkladací pultík. Aj keď sa hovorí, že nielen z chleba je človek živý, bez neho to už ako si ani nejde. Z MUM48CR2 získate dokonca možnosť umiesiť si vlastný. Miesiaci nadstavec sa otáča v dvoch osiach, vďaka čomu dosiahne na všetky časti misky a tak sa vám nestane, že budete mať nerovnomerne zamiesené cesto. Aj keď to už bez chleba nejde, dobrý koláč nie je nikdy zlý a preto si z praktického odkladacieho stojanu vytiahneme metličku na šľahanie a pena bude ako z reklamy. Ďalší nadstavec je určený pre jemné cesto a od chutného koláča nás bude deliť iba pečenie v rúre. A tu hra končí a ide sa umývať. Dizajn prístroja našťastie údržbu nekomplikuje a nadstavce sa umývajú tiež ľahko. Celý tento kolotoč zariadení poháňa motor, rozumne osadený v ramene prístroja. Má 4 rýchlosti a prepínanie medzi nimi je ošetrené tak, že k zmene otáčok dochádza postupne a tak sa motor či nadstavce neopotrebujú náhlou nárazovou záťažou. Pre ľahšie osadenie nadstavcov je tu integrovaná funkcia Park, ktorá vráti motor do základnej pozície. Robota samozrejme na varenie polotovarov nevyužijete, ale v prípade, že ste dostali chuť variť po domácky, zdravo alebo podľa receptov profesionálnych kuchárov z televíznych programov, je Bosch MUM48CR2 určite nevyhnutnosťou.